Keď táto kniha vyšla pred 10 rokmi na Slovensku, tak to bolo zjavenie, ale aj tak vieme, že vyšla neskoro, mala vyjsť oveľa skôr. A teraz vyšla pred pár mesiacmi v českom preklade, vynikajúcom preklade Josefa Moníka pod názvom Žila sem s oddaným komunistou v nakladateľstve Prostor. A zaujímavé, že pri každom tom preklade, v každej tej jazykovej mutácii je iný titul, iný názov. Prečo to tak je? Alebo komunikovali ste s tými redaktormi o tom, pre aký preklad, aký názov sa zvolí, aby to bolo tomu prostrediu zrozumiteľné? Komunikovali sme veľmi veľa, boli sme veľmi kritické. A potom sme nejak spoločnými silami prišli na to, že ako sa to môže volať. My sme sa trošku báli toho komunistu v tom titule, my sme sa báli, že to odradí čitateľov. A tak ako sa to volalo v origináli, to je skoro nemožné preložiť, takže naozaj v každom jazyku sa to volá inak. Po slovensky vtedy v Bratislave na to sme nemali veľký vplyv, ale fungovalo to. A podobá sa to na titul vo francúzštine. No nie, lenže tento titul zrejme dobre funguje aj na divadelné predstavenie. A fakt, že sme vždy, keď išlo o titul, sme sa nie že hádali, ale vždy sme diskutovali a chceli sme prísť na ten najlepší možný. A nie je to jednoduché, ale myslím, že to sedí teraz. A ten francúzsky preklad má také zaujímavé pozadie, zaujímavý príbeh. Viete nám o tom povedať niečo viac? To je také, že ten preklad urobila Simone Signoret, ktorá je zhodou okolností sesternicou našej mamy. A to, čo vy ste sa dočítali v knihe, ale samozrejme sa to nevošlo do hry, je ten fakt, že mama mala také skúsenosti, že sa snažila Simone Signoret, keď bola vydatá za Yves Montana v týchto časoch, keď boli oni veľmi presvedčení komunisti, mama sa snažila ich zaangažovať do boja, aby pomohli v tejto veci ako očistenia nášho otca. A vtedy sa Simone veľmi nepekne zachovala a nebola vôbec ochotná pomôcť v tej veci, ale dodatočne potom obidvaja nejak sa obrátili a prišli k rozumu a aby to vykompenzovala, tak naozaj sa angažovala do tejto knihy, preložila ju do francúzštiny a napísala úvod krásny, takže nejak bolo vidieť, že mala trošku maslo na hlave a tým pádom si to veľmi, veľmi pekne odčinila. Ešte jedna vec ma zaujala, že vyšla knižka v bieloruštine, v bieloruskom preklade. A to by ma zaujímalo, že ako v takej krajine, ktorá teda má dosť zložitú politickú situáciu, a dajme to moju diktatúru, že ako tam vlastne tá knižka mohla vyjsť, alebo vyšla v exíle, alebo ako to bolo? Knižka vyšla v rôznych jazykoch, ale objavili sme, že vyšla po španielsky a po belorusky, ale to bolo pirátske vydanie. Takže nikdy nepožiadali o žiadne práva a napríklad španielská kniha je preložená z francúzštiny, a do beloruštiny je to preložené zo slovenčiny, takže my vôbec nič nevieme o osude tých kníh v týchto krajinách. Ale veľmi sa tešíme, že to vyšlo, či už pirátsky, alebo nie. Hlavne, že to ľudia čítajú. Áno, že tá kniha žije. A ešte jedna takto k tomu jazyku. Že vlastne literárnym jazykom vašej mamy bola angličtina.
podobne ako to mal Nabokov. A veľmi krásna angličtina, literárne silná, ale domnievam sa, že takým jej intimným, privátnym jazykom bola maďarčina. Ona mala niekoľko privátnych jazykov. Mama bola veľmi nadaná a ovládala 8 jazykov a naučila sa od detstva, vedela po maďarsky a po nemecky a veľmi skoro po francúzsky a po anglicky a veľmi rýchlo sa naučila po švédsky a po slovensky. Smiali sme sa jej len na dvoch slovách, ktoré vždy sme skloňovala. Ja neviem, čo by si povedala, v ktorom jazyku sa ona cítila najlepšie. Ja myslím, že v maďarčine. Áno, ale s nami nikdy nehovorila po maďarsky. A vy viete po maďarsky? Áno, my sme geniusky. Ale v maďarčine nevyšla kniha. Nie. A plánuje sa? Nie, zatiaľ nie. V slovenčine, teda v slovenskom prostredí sa kniha stala najprv predlohou rozhlasovej hry, rozhlasovej adaptácie, vlastne vo vašom tandeme. Môžete nám porozprávať nejako o genéze toho, prečo ste sa rozhodli, lebo tak ste predovšetky divadelníci, prečo ste sa rozhodli najprv pre rozhlas, alebo či už ste uvažovali aj o divadelnej realizácii a ako vznikla spolupráca s Martinským divadlom, ako k nej prišlo? Možno si môžeme použiť aj tie mikrofóny tam. Raz. No, ten rozhlas vlastne vznikol tak, že sedí tu inak zhodou okolností Martina Vanajová, ktorá bola vtedy dramaturgičkou v Slovenskom rozhlase a ona nás vlastne oslovila, že rozhlas by chcel, aby my sme niečo pre rozhlas spravili. Bola to vlastne naša prvá taká ako nejaká, a moja teda jednoznačne, že práca v Slovensku vôbec v rozhlase. A chceli po nás nejakú pôvodnú slovenskú literatúru. A hľadali sme rôzne možnosti, ale keďže ja som bol veľmi fascinovaný touto knihou, tak mi prišlo vlastne, že to by pre rozhlas mohol byť celkom dobrý vlastne námet a v rozhlasovom prostredí by sa ten obrovský epos vlastne dal vyrozprávať. A potom išlo o to, aby vlastne sme vôbec na to získali práva. Keďže sme vedeli, že sa o tú knihu na Slovensku snažilo viacero významných ľudí, režisérov a divadiel, tak sme nevedeli, ako uspejeme. A vlastne vďaka tomuto momentu prišiel prvý kontakt s pani Táňou a s pani Zuzkou a tam započalo aj naše priateľstvo. A na základe toho, že tá rozhlasová hra mala aj veľmi dobrú odozvu a že dámy Langerové boli s tou našou prácou spokojné, tak sme od nich dostali aj tú zelenú na divadelnú adaptáciu. A hľadali sme samozrejme priestor, kde to spraviť. Logické bolo, že to urobíme v Bratislave. Ale vtedy prišla práve zasa ponuka z Martinského divadla, ktoré predtým robilo ďalšiu dramatizáciu ďalšej veľmi významnej slovenskej knihy 7 dní do pohrebu od Jana Roznera. Obe tieto knihy sú také zvláštne dvojičky, pretože tie knihy obe boli napísané o našej krajine, o období komunizmu v našej krajine a obe boli napísané v exile, v emigrácii. A obe tie knižky vyšli až po revolúcii, a to teda hodne neskôr po revolúcii. Vyšli vlastne kúsok za sebou. A tak nejak bolo vlastne prirodzené, že by Martinské divadlo naviazalo na inscenáciu 7 dní do pohrebu, ktorá sa stala inscenáciou roka na Slovensku.
A tak sa stalo to, že sme sa vlastne dostali do kontaktu s Martinským divadlom pre realizáciu tejto hry. Ale je aj tam prepojenie, lebo vlastne otec bol vlastne z Príboviec pri Martine, odtiaľ pochádzal, tam sa vlastne narodil. Takže ono si to našlo vlastne aj takúto lokálnu záležitosť, nehovoriac potom o ďalších súvislostiach, ktoré s tým boli aj v rámci divadla. Takže taká to bola tá genéza. Neviem, či ešte niečo Peter chce. Povedal si všetko, čo by som povedal aj ja. Možno iba ešte k tomu úplnému úvodu. V podstate tá úvaha o tom divadelnom, o tej divadelnej adaptácii bola v zápäti po tom, čo tá kniha vyšla. My sme držali rukav, vtedy ešte ako dramaturg činovali národného divadla, sme sa ňou zaoberali, ale potom sme dostali práve správu, že je tam iný tím, ktorý by rád na tej hre pracoval, takže sa to v podstate odložilo o pár rokov neskôr, vlastne 3-4 roky neskôr prišlo takto odhlasovanie. Ešte jedna vec len, že treba dodať to, že Peter pracoval na tejto dramatizácii tak ako na mnohých predošlých a v tomto prípade to bolo ešte teda o to špecifickejšie, že s jednými z hlavných postav mohol viesť priamy dialog a on ho aj viedol. A vlastne celá tá dramatizácia, už tá rozhlasová a potom aj tá divadelná, veľmi, veľmi výrazne vlastne bola založená na vzájomnom porozumení a na dialogu Petra s pani Táňou a s pani Zuzkou. Že nešlo len o to zdramatizovať tú knihu, ten príbeh, ale vlastne Peter to postavil na istých situáciách, ktoré akoby v tej knihe nie sú. Tie základné situácie, ktoré sú pre tú dramatizáciu. Ale tie nie sú ním vyfabulované, ale sú vlastne vytvorené na základe osobných výpovedí a spomenok pani Zuzky a pani Táne. To som sa práve chcela spýtať, že ako ste spolupracovali a či ste viedli nejaký dialog pri písaní toho textu, napríklad toto nie, toto tam nedávaj, tak toto nebolo. Nie, absolútne nie, ale samozrejme, že niektoré z tých situácií, ktoré ako Patrik hovorí, ktoré nie sú v knihe, sme mu porozprávali, takže preto môžu byť v divadle, ale sú autentické. Ale oni ako keby istý náznak tej knihe existuje a keď prišiel ten nápad, postaviť to na takých tých troch základných situáciách, teda jeden, to prirodzene tá situácia tam je, ale nie je vyfabulovaná. Jeden je teda odchod Československa v 68. Druhý je úvaha nad tým, či zostať v tom Švédsku. A tretie už ako keby po tom rozhodnutí. Tak to bolo to, čo som si samozrejme preveroval. To bolo to, keď sme začali tú našu debatu, kde sa otvorili nejaké cesty k tomu, čo sa tým možno nenachádza práve z optiky Táni a pani Zuzky. Keďže tá kniha je teda autobiografiou ich mami, ale vlastne ten vstup z ich strany posúval tie situácie inak a dával nám optiku práve pre rozšírenie možno, že práve tých postav tých dcer. Teda od začiatku som vedel, že chcem, aby to bolo postavené na tejto trojici. Ja som samozrejme tu naplakala, ako obyčajne, ja som to teraz videla tretíkrát a je to všetko veľmi silné, ale aj tým, že je to tak veľmi autentické, pretože niektoré z tých príhod som naozaj rozprávala a tie sa teraz odohrávajú na scéne. Takže tým je to, ako hovorím, autentickejšie a silnejšie. Ja teda tiež musím povedať, že som mala zobraté hrdlo aj teda pri čítaní knihy, ktorú teraz osviežujem čítaním českého prekladu a aj teda pri dnešnom predstavení. A často mi napadalo, že veľa sa o tej knihe hovorilo ako o nesentimentálnej, ako o takej o knihe, ktorá vlastne už pracuje s nejakou zhodnotenou emóciou a s emóciou s odstupom. A vlastne sa asi úplne s tým nestotožňujem, že je tam pre mňa ten emotívny svet strašne plný a
A v podaní Jany Olhovej je pre mňa veľmi zrozumiteľný. Vlastne s tými rozhodnutiami a s tým osudom Jo Langerovej sa viem absolútne stotožniť, rozumiem mu. A akým spôsobom by sme mali mladému človeku, ktorý to nezažil, dnes rozprávať o príbehu a rozhodnutiach Oskara Langera? Lebo to je podľa mňa možno ťažko pochopiteľné, že prečo sa držal tých ideálov. Tým ľuďom sa hovorí, že veriaci komunisti. A my sme to analyzovali veľakrát. Ako je to možné? To bol prípad Laca Novomeského, to bol prípad Gustava Husáka, ja neviem, mnohých intelektuálov vlastne ľavicových alebo komunistických. Nemám na to odpoveď, ale jednu vec viem, že tie príbehy proste treba rozprávať. Treba ich rozprávať možno práve v divadle, ktoré je priestorom pre myslenie, pre kritické myslenie, priestorom pre uvažovanie, kde človek môže sa dotknúť akéhosi príbehu z minulosti, môže sa ho dotknúť, nejakým spôsobom ho precítiť. A ten zážitok mu môže dať akúsi katarziu, alebo možno poznanie, možno emóciu, ktorá v ňom začne nejakým spôsobom vibrovať a začne možno inšpirovať aj to myslenie nejakým úvahám. Tomu ja verím. Verím v túto silu umenia a o to viac v dobe, ktorú vlastne teraz žijeme. Žijeme dobu, ktorá začala ignorovať fakty. Doba, ktorá začala ignorovať pravdu, začala relativizovať zásadné veci, zásadné skúsenosti ľudstva. A nie jedinou, ale jednou z úloh umenia je rozprávať tieto príbehy, aspoň tak, ako to vnímam ja. Lebo ona tá história na istej akademickej úrovni je pomenovaná, je definovaná, ale mnohé z tých vedomostí nezostúpili do celospoločenského povedomia. A to je jedna z úloh umenia, kedy má rozprávať príbehy na to, aby človek s týmito faktami sa konfrontoval formou konkrétnych príbehov, aby ich mohol prežiť a cez ten zážitok, nie cez čítanie nejakých suchých faktov vlastne o dejinách, ale cez príbehy, tak ako tomu bolo v divadle vlastne pradávno, zažívať to stretnutie vlastne s tou minulosťou a dotýkať sa jej proste cez emócie. Považujem to za veľmi, veľmi dôležité. Špeciálne v dnešnej dobe deje sa to po celej Európe, keď by som hovoril len o Slovensku, celý vzostup vlastne neonacizmu, tá absurdná logika, ktorou sa argumentuje, to svinstvo, ktoré sa vyplavuje, tá zvláštna potlačená agresivita v tých ľuďoch, ako to znovu vlastne, tá šelma vlastne sa nadýchuje, ako znovu cerí zuby. Je to aj našou povinnosťou vlastne rozprávať tieto príbehy. Ja ti neviem odpovedať na tú otázku presne, že prečo to tí ľudia takto mali, že aj po tom, čo prežili, tomu verili naďalej. Mnohokrát ten argument je v tom, že lebo Stalin, a keď Stalin padol, tak on bol to zviera a oni verili.